Takže čau, vítam vás pri ďalšom Let's Play z Minecraftu, je to survival Let's Play, znovu. Áno, určite sa pýtate sa mi seba, že ja už som robil novú sériu, lenže tam som vo nejak popreháňal tie veci a postavil som tam toho až moc, takže musím začať bohužiaľ znova, ale to nevadí. A tentokrát hrám aj s jedným uľahčujúcim módom a ten mód znie Tree Capitator, čiže keď sekerkou zatnete do stromu, tak ono vám ho hneď celý zotne a popadajú vám len woodbloky. Takže táto séria, chcel by som, aby bola fakt extrém, fakt brutál, odbery, lajky, všetko. Takže dúfam, že to tak aj bude, že mi to doprajete. A ak som tu už kecal, tak si idem vyrobiť tú sekerku, aby som tu neťal tie... Ty kokos, ja som dobrý. Aby som tu neťal tie stromy rukou. Takže kúkajte, bum, tadá, spadne vám celý strom a je to rýchlejšie. Seed, tieto mapy dám do popisku. Takže určite ho kúknite, prečítajte a plňte pokyny v popisku. Ak ich nesplníte, tak si ma neželáte, dojím za vami domov a vymašujem vám celý komp, aj Minecraft, všetko. No, takže, wow, máme ale dreva. Super. OK. Ako vidíte, aj keď do jedného dreva zatnem, tak ono to spadne aj tak. Čiže je to vlastne také super uľahčujúci mód. Dávam na ňo link do popisku. Dúfam, že budú na túto novú sériu dosť dobré ohlasy a také pozitívum pre vás. Budem denne točiť možno aj 3 videá, nezaručujem, možno budem, ako bola aj v mojej informačke, takže sa môžete veľmi tešiť. A ako ste si mohli už určite všimnúť, tak mám nádchu, takže sa mi ťažšie natáča. Čakajte chvíľku. Nie, tie zvuky nebola cirkulárka, to som si fúkal nos. Takže náš pekný domeček bude tu. Dobre. Super. Ups, som nejak prehnal asi. Aha, určite to na začiatok to určite nie je také veľké. To je blbosť. A ako vidíte, ako môžete vidieť, tak mám aj mod Race Minimap, ktorý mi uľahčuje tiež hru. Uľahčujú mi ju vlastne tak, že sa dajú na ňom pridávať waypointy a vidíte cestu a tak ďalej. Takže je to naozaj skvelý mod, doporučujem ho stiahnuť. Ty kokos, ja mám furt sopel. No, tak, ja sa vám ospravedlňujem. A ďalšie pozitívum, ktoré je, že môžeme na YouTube dávať už konečne dlhšie videá ako 15 minút, čiže toto video by mohlo byť aj tak 3/4 hodinové, ak mi to nebude lagovať, že? Zatiaľ je to celkom v pohode, 16 fps, no tak u môjho kompu je to tak celkom dosť. Nemyslíte si za to, že mám shit komp, ale akože môj komp väčšinou nezvláda moc veľké záťaže tých. Takže som rád, že aspoň toľko, lebo minule som mal iba 2 fps, keď som sa pokúšal natáčať. Nejak sa mi to nepodarilo, že jo, Rytmouse. OK, takže, ups, kam som si dal crafting. Tady je. Dobre. Mám si ho do mojho skvelého brutál baráčku. A my craftíme dveře.
Dvere, dvere, dvere. Prečo si sa zavrele? No. A jasné, jak je u nás už zvykom pri mojich LP sériách, zabudnem vždy na oce. To je fakt bomba. Akože. Minule som ako za zrakom nezabudol. Oh my god. No nevadí, idem si vyrobiť meč. A ideme sa vybrať do toho, asi som na waypoint, ako vidíte, nie som, to je môj blízko, tak tu bude waypoint. Dám si nejakú peknú farbu, super. Dom. OK, ako vidíte, máte tu ten waypoint, dá ho vidieť, neviem konkrétne z akej diaľky, ale viem, že je dosť veľa. No a teraz nájsť nejaké oce, že tu máme super baňu. Na začiatok, taká brutál. Cukšik. Poď sem, cukšik. Oh my god. Sem poďte ovce. Čau. Už som ja na teba. Fú, ale mám zase málo FPS-iek. Bože. No nevadí. Bože, neznášam toto, keď mám málo FPS-iek zas 10 či koľko. Oh my god, teraz mám len 14. To nenávidím. Hrá sa mi tak na prd. Čo už? Si vezmem. Tak ovce zatiaľ 0 bodov teda, to je fakt brutál. No, takže bol by som veľmi rád, keby ste mi teraz fakt zatlieskali a napíšte do komentov, že koľko ste si ešte predtým tipli, že tu bude oviec. Takže píšte. Veľmi sa teším na vaše píšanie. A ja tu mám oviec. Oh shit. Dobre, chytil som to. A ešte posledná, kde si bola ty hajzlačka? Kde si, fuj. Čau, ovča, kde si ovča? Bnutá. Ťa natáčam. No. Nie, fuj. What the fuck? Tu mám nejakú divnú hudbu, aj keď už mám vypnutú. No, nevadí. Takže vrátime sa k našemu bomba domečku. Oh my god, ja mám nádchu. Ty kokos, toto je hrúza. Vždy akurát počas natáčania musím byť chorý, toto je fakt úplne akože dárek. OK, takže. Si spravím cestu. Cesta, kde si bola? Ej, zdravím, Marko. Ježiš. Som si dám posteločku. Aby ste videli, že hrám fakt postivo a že ma Minecraft baví. No. OK, ja. Idem si vytvoriť krumpáč, naťažíme si nejaký kobl, ak s tým samozrejme súhlasíte. A určite do komentov napíšte, či sa vám tento diel ľúbil. Budem rád, ak mi napíšete, alebo sa mi ozvete treba na Skype, na môj e-mail. A budem veľmi rád, naozaj veľmi rád, keď mi pošlete nejakú tú fanúšikovskú mapu, že mi napríklad postavíte nejakú adventúr mapu, parkour mapu, alebo niečo pekné, čo ste postavili, tak mi to kľudne pošlite na môj e-mail alebo na Skype a ja si to veľmi rád zahrám a určite to natočím. Takže budem veľmi rád, to si vyfúkam,
A ja sa teraz snažím, aby boli tie videá zaujímavejšie, pretože mi niektorí ľudia písali, nech už videá z Minecraftu netočím, ale mňa to naozaj baví, tak to chcem točiť. A snažím sa, aby ma tí ľudia pozerali proste, aby to malo aspoň nejaký úspech alebo niečo. Proste, ty kokos, ja tu tak behám ani nenaťažím. No, toto bude taká provizorná baňa, ak vám to nevadí. Jaký som flexibilný, pomaličky, ne? Ak sa vám toto video ľúbilo, tak určite dajte like a napíšte do komentov, že bubla tanka a dáte mi odber. No. Neviem čo, plaším dopredu, pretože náš diel sa ešte dlho neskončil. Neviem ešte vôbec koľko natáčam, nemám ani poňatia. Iba viem, že tu mám fakt tmu. Ja sa vyspím. A idem ťažiť koál. No, aha, tam to bolo, ja som to vtedy hľadal, tu, pretože som tam vtedy videl, wow, jak keby to tu niekto buchol TNTčkami, ne? Tieto diely budú bývať už dlhšie, možno aj tak 40 minútové, to bol nážes, to som mal 1 FPS-ko. No, takže tieto videá budú možno bývať aj tak 40 minútové, polhodinové, pretože mi veľa ľudí písalo, aj mi hovorilo, že nech tie videá robím dlhšie, pretože im pripadali moc krátke, napríklad niektoré som mal len 45 sekundové, neviem prečo. No ale proste takto nejak vyšlo. Takže tak. A možno budeme v budúcnosti točiť nejaké MPLP, ale nezaručujem vám nič. Ale určite sa môžete tešiť na moje MPLP. A hlavne tento survival. Možno budú aj nejaké mapy teda, ak mi nejakí fanúšikovia pošlú. A budem veľmi rád, naozaj sa poteším, ak mi niečo také pošlete. A ja si ešte naťažím taký cobblestone. Taký pekný cobblestone. Taký ste vy nikdy neuvideli. A potom to pípanie, to bol môj mobil, pretože sa mi vybíja. Takže si to aj všimajte. Ježiš, zase 1 FPS-ko. No, že si. Spravím torče. Oh, fuck. Si pekne osvetlíme dom. Aha, chcel som si spravím ten koblový krump na iron a ideme ho vyťažiť. Sa teším. Budeme mať iron. No, nechcem sa tváriť ako 8-ročné alebo 5-ročné decko, ale tak, akože poznáte to. Každý sa rád trošku šamopáši. Tu máme ale veľa ironu teda. No, akože dosť na jednu túto klopku. Neviem, či to je jedna klopka, alebo sa dve spojili. No tak, ja vás zdravím, čau. Ja sa vám veľmi ospravedlňujem, ale mne padol celý komp naozaj, takže už je asi čas ukončiť tento diel, pretože ak budem natáčať znova ďalej, tak by mi to mohlo padnúť znova a budem to natáčať do nekonečna. Takže ja sa s vami lúčim a idem renderovať teda toto video. Takže čau, bez. Čau. No pozdravte sa mi, okamžite.